Pro dnešek se vám hlásím z Ronda naposledy a rozloučím se s váma tradičně vyspovídáním jednoho hráče. Dnes jsem si vybrala novou posilu v řadách Komety Roberta Liščáka. Dobrý večer, Roberte. Jak se vám dnes poprvé hrálo před brněnskými fanoušky a jak se vám líbí děkovačka? Tak určitě je to nádherné tady hrát, protože celá tá hala je zaplnená a ľudia nádherne skandujú a pozbudzujú celý ten tým a vlastne aj ľudia okolo Komety nútia k tomu, aby pozbudzovali a tá ďakovačka to je úplne niečo, čo som ešte nezažil. Díky za odpověď. Můžete nám říct něco k dnešnímu zápasu? Myslím, že pro vás byl povedený. Tak bol, konečne sa mi trošku začalo hrať lepšie, posledné 2 zápasy to nebolo ono a niečo sme si aj povedali s trénerom Kiyosom, na toho pýtal, aby som rozumel lepšie hre a systému, ktorý tu majú, pretože som bol trochu zmetený z toho a takže už to bolo lepšie tentokrát. Díky a přišel jste do Brna ze Slovanu Bratislava. Můžete srovnat slovenskou extraligu a první českou ligu? Tak ja už som hral prvú českú ligu vlastne v Ústí nad Labem a myslím si, že tie top týmy a viac všetky tie zápasy sú celkom vyrovnané, veď Kometa hrala aj prípravné zápasy s extraligovými klubmi zo Slovenska, mali dobré výsledky a všetko, takže si myslím, že to je veľmi vyrovnané. Díky za rozhovor, ať se daří v pondělním zápase v Olomouci. Ďakujem.